Kamaráti, po niekoľkýkrát sa mi opakovane deje vec so sociálnou poisťovňou, kedy, vysvetlím, rok a pol mám založenú firmu a oni stále za rok a pol mi vyrubujú poplatky, ako keby som bola SZČO, čo už mám dávno zrušené. Na základe toho mi vlastne vyrubujú nedoplatky a robia zo mňa dlžníka. Za to mám verejnú hanbu, pretože o tom vznikajú články. Za to má momentálne exekúciu na účte za ich neoprávnené sťahovanie peňazí, ktoré nemajú čo odo mňa vymáhať, pretože ja riadne za svoju firmu všetko platím. Preto sa do toho púšťame už aj spoločne s právnikmi. Nejde o moju hanbu, nejde o to, že mám teraz zablokované nejaké finančné prostriedky na karte, pretože zaplať pán Boh mám rezervy. Nejde ani o to, že som postrácala dosť veľa klientov, pretože naozaj vám to nerobí dobré meno. Ide mi skôr o to, že nie každý má napríklad rezervy na svojom účte, nie každý sa s takouto situáciou dokáže vysporiadať. Sú ľudia, čo som sa už dopočula, sú dôchodci, ktorí neoprávnene vyrubujú poplatky a množstvo z vás, ktorí s touto situáciou by napríklad nevedeli zaobchádzať a čo určite nechcem je, aby v tejto náročnej situácii, v akej sa momentálne nachádzame, pribúdalo množstvo nešťastných riešení problémov aj vďaka chybám, za ktoré nemôžete. Takže ak máte podobnú skúsenosť s úradmi, či už je to sociálka alebo kdokoľvek iný, tak mi to prosím napíšte do komentu. A Gabi to dobre povedala, že politici stále veľa hovoria o tom, že by sme sa mali rozprávať. Ja pevne budem veriť, že si politici prečítajú aj komenty vás, ktorí si napríklad pozrú aj moje video, kde už rok a pol ma šikanuje sociálna poisťovňa. Na základe toho ja tomu rozumiem. Majú málo pracovníkov, k môjmu prípadu nebol pridelený pracovník, to však ale nie je naša chyba. Takže dajte mi vedieť, ak sa potýkate s niečím podobným a budem vďačná, ak to budem môcť riešiť za nás všetkých. Ahojte.